Čaute všetci, som Adriana Loj, Aďa. Toto je moje prvé vstupné video do súťaže Nyx Face Awards. Zvolila som si temnú vilu, keďže milujem bytosti s parohami, temné, čierne pery, výrazné oči, tak môžeme ísť na to. Ako prvé som si vložila kontaktné šošovky, keďže ja mám tmavé oči a chceli sme, aby postava mala biele, strašidelné oči. Ako prvý krok pri líčení som zvolila podkladovú bázu NYX Photo Loving Primer, aby pleť bola krásne vyhladená, aby sme vyplnili pory a make-up sa nám tam neusádzal. Aby obočie neodstávalo a bolo krásne uhladené, použila som lepidlo na papier. Na celé viečka som si nanesla ceruzku Jumbo Pencil vo tieni Milk, aby sme si tón pleti na viečkách pekne zjednotili a vynikli nám krásne tiene, keďže dávame do stredu bledý tieň a chceme, aby pekne vynikla pigmentácia. Následne použijem ceruzku Jumbo Pencil vo tieni Black Bean. Túto ceruzku následne rozmažeme štecom pekne dostratená, aby sa nám stratili všetky prechody. Po základnom vytieňovaní oka som na obe oči naniesla tmavofialový tieň z paletky NYX Ultimate Shadow Palette, s ktorou som docelila ešte lepšie vytieňovanie oka. Na pohyblivé viečko som si naniesla tieň Prismatic Shadow v odtieni Frostbite. Pre ešte väčšiu hĺbku oka som použila na zvýraznenie paletku Love Contours All a použila som čiernu farbu. Keďže milujem linky, tak som ju použila aj v tomto líčení a konkrétne som použila matnú linku Liquid Liner, samozrejme v čiernej farbe ako základ. Keďže som chcela linku ešte viac zvýrazniť, použila som aj bielu linku Liquid Liner od NYXu. Na spodnú linku som použila opäť ceruzku NYX Jumbo Pencil v odtieni Black Bean. Ako ďalší krok si nanášam make-up, konkrétne NYX Stay Matte v odtieni Alabaster, keďže chceme, aby pleť pôsobila veľmi bledým dojmom. Na miesta pod očami a na nos som použila korektor NYX HD Studio v odtieni porcelán pre ešte väčšie rozjasnenie tváre. Keďže chcem docieliť biele obočie, pretrela som si ho ceruzkou Jumbo Pencil v odtieni Milk. Keďže som chcela zvýrazniť jednotlivé chlopky, aby obočie pôsobilo strápato, použila som NYX Light Liquid Liner v odtieni Blank. Na miesta, kde chceme, aby nám držali trbujetky alebo iné trbujetavé veci, som naniesla Glitter Primer od NYXu. Následne na to som jemne vklepala trbujetky na obočie a do stredu očí, teda pohyblivých viečok. Ideme sa trošku povenovať obočiu, naniesla som na ňo lepidlo a také zvláštne asymetrické čierne trbujetky. Nastrihla som si malé listočky, ktoré som použila aj v ozdobe, ktorú si za chvíľku dám na hlavu a použila som tieto listočky takisto na zvýraznenie obočia. Čiernou linkou od NYX Liquid Liner som si dokreslila chlopky, aby som ešte viac zvýraznila obočie. Na spodok oka si opäť nanášam ceruzku NYX Jumbo Pencil v odtieni Black Bean na ešte väčšie zvýraznenie oka, ktoré následne roztieňovávam dostratená štecom. A teraz sa len trošku hrám s farbami, používam rúžovú, fialovú a sitorúžovú farbu, ktorú zapracovávam na spodnú časť očí a použila som paletku NYX Ultimate. Pomocou tenkého štetca som si nakreslila po oboch stranách líc náznaky lícnych kostí, ktorú chcem zvýrazniť. Použila som paletku
Love Contours All a použila som tmavohnedý tieň, ktorý je primárne určený na obočie. Trošku väčším štecom a blečím tieňom z tejto paletky roztieňovávam lícne kosti ešte viac dostratená a hrám sa s farbami tak, aby kosti vynikli. Nad tieto kontúry si nakreslím tenkým štecom opäť ešte dve tenšie čiary, aby lícne kosti boli ešte výraznejšie a nabrali 3D efekt. Chcela som docieliť zúženie nosa, takže sme si tmavý tieň naniesli po bokoch nosa a roztieňovali dostratená. Aby nám lícne kosti ešte viac vynikli, použili sme highlighter z paletky Love Contours All a naniesli ho na svetlú časť medzi dvoma tmavými čiarami, ktoré sme nakreslili. Takisto zosvetlím stred nosa, aby nos vyzeral ešte užšie a ešte nám viac vynikol. Na mihalnice som si naniesla linku od NYXu Liquid Liner vo tieni Blank. Ako ďalší krok som si nalepila umelé mihalnice. Po nalepení som si ich prešla bielou linkou, aby sa spojili spolu s mojimi prírodnými, ktoré som si takisto natrela na bielo. Keďže milujem tento tieň vo tieni Mermaid a je to Prismatic Shadow, musela som ho v tomto líčení použiť a použila som ho na vnútorné kútiky oka. Keďže sa mi oči stále nezdali dosť výrazné, použila som na spodok oka matnú linku Liquid Liner od NYXu. Bielou linkou som si ešte zvýraznila vnútorné kútiky oči a použila som ju aj na spodné mihalnice, aby oči dostali ešte zaujímavejší výraz. Predĺžila som si na každej strane oka cca 3 mihalničky. A ešte trošku zvýraznime hĺbku oka pomocou čierneho tieňu. Na zvýraznenie nosa som použila tmavohnedý tieň, takisto som ho použila aj na zvýraznenie vrchnej pery a ostatných mimických častí, ktoré som chcela zvýrazniť. Keďže chcem mať pery veľmi temné, použila som NYX Liquid Suede vo tieni Alien a vykreslila si s ním celé pery úplne na čierno. Perám som dodala trošku špicatý výraz použitím čierneho tieňa a rozteňovala som ich vrch dostratená. Pre zvýraznenie vrchnej časti pier som použila opäť Prismatic Shadow vo tieni Frostbite. Keďže mám na krku aj nejaké to biele miesto, použila som ceruzku od NYXu Jumbo Pencil vo tieni Black Bean a zatrela si s ním všetky biele miesta a dostratená rozmazala. Aby čelo nepôsobilo moc bielo, použila som čiernu ceruzku NYX Jumbo Pencil a rozotrela ju. Keďže chceme, aby naša postava pôsobila temno, zvolila som si čiernu sivú parochňu. A na záver rohy, s ktorými som veľmi dlho doma bojovala a vyrábala ich vlastnoručne. Aby nám nebolo vidieť prechody rohov, zakryla som ich listami z umelých kvetov, ktoré sú takisto použité na parohoch. Aby ruky pôsobili opticky tenšie, kosnatejšie, použila som tmavý, teda čierny tieň, ktorý som jemne zapracovala so štecom. Na zafixovanie finálneho looku sme použili biely púder NYX HD Finish. Tak a máme hotovo, dúfam, že sa vám moja práca páči, ak áno, tak budem rada za každé zdieľanie, lajkovanie a každý váš hlas. A ešte raz ďakujem za pozornosť.